Ahojte všetci, moje meno je Angelos a vítam vás pri tomto unboxingu. Dnes by som chcel vám predstaviť nový iPad Pro 11 palcov, takisto k tomu klávesnicu od spoločnosti Logitech a taktiež hub od spoločnosti OVC, ktorý podporuje Thunderbolt 4. Takže dnes mi prišiel nový iPad, ktorý je 11 palcový, ako som spomínal. Je to vlastne verzia, neviem, či to dobre uvidíte, 512. Takže poďme sa na to pozrieť. Apple predstavil tohto roku dva tablety, 11 palcový a 12,9 palcový. Ja som si objednal ten menší, neskôr vysvetlím prečo. Takže takto vyzerá nový iPad, ktorý sa vlastne nelíši od predchádzajúcej verzie, má takú istú veľkosť, sa mi zdá, že bola jedine kamera, zadná líder je tu taktiež. Poďme sa pozrieť, čo máme ešte ďalej v balení. Máme tu nabíjačku, chvála Pánu Bohu. A taktiež tu máme ešte kábel. Tento kábel je štandardne dodávaný, je to USB-C na USB-C. Nabíjačka by mala byť štandardne klasická 20W. Ja som si okrem toho som si dokúpil nový kábel. Tento kábel je presne taký istý, len rozdiel je v tom, že má 2 metre. A čo môžem ešte aj povedať, čo sa týka kvality, neviem, či to uvidíte, ale ten kábel, ktorý je dodávaný k iPadu, je tenčí. Je o mnoho je tenčí. Akože ten 2-metrový by mohol aj teoreticky dlhšie vydržať. Dobre, takže to je toľko k tomu, čo sa týka k iPadu. Pozrieme sa, čo sa nám ešte dnu nachádza. Dnu sa nám nachádza nejaký manuál a teoreticky aj nejaké nálepky, ku ktorým sa momentálne neviem dostať. Klasika manuál, takže nič extra. Takže fajn, nič tu vôbec nemáme. Tak poďme sa pozrieť na nový iPad. Tak ako som spomínal, iPad je 11 palcový, nachádza sa v dvoch farbách. Jedna farba je grey a druhá je strieborná. Ja som si vlastne objednal sivú z toho dôvodu, môžem položiť, pretože som si objednal klávesnicu od Logitechu Combo Touch. Môžeme si ju aj otvoriť. Je to vlastne, mala by to byť posledná generácia alebo najnovšia verzia Combo Touch klávesnice. Tak to nejak vyzerá. Nič iného sa v balení nenachádza. Dôvod, prečo som si vybral túto klávesnicu je, poprvé, dá sa rozdeliť. To znamená, keď chcete len čiste ako mať tablet v ruke, zoberiete klávesnicu, aj keď ju máte pripojenú, dáte ju dole, ste na tomto. A ďalšia vec, čo sa mi páči, je tu vlastne po bokoch, je to chránené
A klávesnica je robená na spôsob, dalo by sa povedať, Samsungu. To znamená, že dokáže stať. Dokáže ako proste stať. Môžeme to tu trošku odlepiť. Môžeme to dať aj priamo teraz dnu. Aby sa nám už hneď nepoškrabal. Vidíte, že konektory sú vlastne tie isté. iPad nám krásne vojde dnuka. iPad nám krásne vojde dnuka. To znamená, že je to pekne vidieť. Všetko sedí, všetko hrá. Tak poďme ho zapnúť. Čo som si ešte zohnal vlastne k iPadu, je vlastne Apple Pencil, ktorý funguje jedine druhá generácia. Prvá generácia ako je vlastne nekompatibilná s týmto novým iPadom, čo ma trošku mrzí, lebo sú to ďalšie investované peniaze. A čo ma ešte viac mrzí, čo urobil Apple vlastne, keď kúpite si Apple Pencil, dostanete iba vlastne jeden hrot. Pri prvej generácii bol ďalší hrot vlastne pridaný v balení, takže ako bohužiaľ. Osobne prvýkrát držím to pero v ruke ako druhej generácie a musím povedať, že je ľahšie od prvej generácie. Od prvej generácie, čo sa týka, tu mám prvú generáciu, vlastne už sa nabíja tým pádom, že dáte ho na tablet, tak vám ho nabije automatika. A vlastne pokračujete ďalej. Staršia verzia sa mi páčila, pôsobila trošku, poviem tak, kvalitnejšie, luxusnejšie, hej. To znamená, problém bol stále, hej, že ste museli to dať nabíjať buď ako priamo do tabletu, alebo dostali ste k tomu aj adapter. Cenovka tiež, čo musím povedať, Apple Pencil druhej generácie nie je lacný, je pomaly o 35 až 40 eur drahší oproti prvej generácii. Tak ako aj tento, tak aj nový iPad 12,9 palcov dostal novú klávesnicu, ktorá je v bielej farbe. Inak je veľmi pekná, alebo obávam sa, že čoskoro bude aj špinavá. A čo mohol by som ešte povedať ohľadom nových iPadov? Väčší iPad dostal XDR display, povedzme to takto, ktorý má veľmi veľkú svietivosť, maximálne si myslím 1600 nitov. Problém je v tom, že ten rozdiel uvidíte, keď budete pozerať na fotky alebo na videá, ktoré sú v HDR-ku. Takže inak normálne nemáte možnosť vidieť. nemáte vlastne vidieť ten rozdiel. Áno, jak som povedal, 1600 nitov. Čo sa mi páči na tejto ešte klávesnici, som zabudol povedať, je chránená zo všetkých stran. Je chránená vlastne zo všetkých stran, vidíte, že pekne sedí, takže v tomto tu nevidím problém. To tablet sa s ním hrať vlastne včera večer. Nainštaloval som si vlastne všetky moje obľúbené hry. A aj z toho dôvodu som si kupoval tento tablet, lebo hry ako je Assassin's Creed Rebellion alebo Titan Quest, Genshin Impact sú strašne hry, ktoré sú hardwareovo náročné. To znamená, že tam nejakým spôsobom potrebujete mať dobrý výkon. Napríklad aj pri takomto Titan Queste. Čože sa mi veľmi páči, nový iPad vám pridáva možnosť
sa hrať aj multiplayer. To znamená, že keď máte hru ako je Divinity 2, tak jednoducho, keď príde niekto k vám, napojíte si Xbox ovládač alebo PlayStation ovládač a môžete sa vlastne hrať obidvaja. Keď ste spolu na jednej mape, malo by vám to ukazovať jeden obraz, keď ste vlastne dvaja. Neviem, či to bude fungovať. Aha, dačo sa spamätal, áno. Ačko, OK. Takže vidíte, že to vlastne ako funguje bez problémov, takže môžete sa vlastne hrať spolu s niekým. Čo ma trošku mrzí na tomto iPade, že iPad je veľmi výkonný, ale je vlastne limitovaný softverom. To znamená, že na tomto iPade teoreticky ako Final Cut Pro alebo DaVinci Resolve alebo plnohodnotný Adobe Premiere jednoducho momentálne ani nainštalujete. Možno to príde s novým iOS 15. Nechajme sa jednoducho prekvapiť. Chcel by som vám ešte ukázať rozdiel, čo sa týka výkonu M1 čipu. Si zoberiem na pomoc poslednú verziu Samsung Galaxy Tab S7. Zapneme si Titan Quest, aby ste vlastne videli, aký bude v tom rozdiel. Zoberieme si najprv Samsung. Dáme hrať. Tento dáme na chvíľku na bok. iPad. Načítame sa niekde na začiatok. Tamto je vlastne najlepšie vidieť. On si to musí nejakým spôsobom prehodiť. Čo sa mi páči u Samsungu, tu na boku vidíte, máte takú, viete si nainštalovať dodatočnú aplikáciu a vám píše vlastne ten výkon. Hej. To znamená, že keď sa pozriete na GPUčku, už je pomaly, neviem, či to vidíte dobre, 84%, ako to vlastne berie. A teraz, keď sme úplne v tej prvej dedine, keď ideme niekde správne, ideme niekde vlastne tu na začiatku, ja sa to vám pokúsim ukázať, neviem, že či vy to uvidíte, ale teraz keď idem, tak normálne po ceste vykresluje, môžem vám dať trošku zvuk, takže keď sa na to pozrieme nejak trošku lepšie, tak neviem, že či tu uvidíte, ak vám to vykresluje. Procesor je 95%. Hej, keď proste idete niekde rýchlo, keď si to tak všímate, tak normálne vidno, že jak to vykresluje. Čož ma trošku mrzí, lebo s týmto tabletom so Samsungom som veľmi spokojný. Pozrieme sa vlastne, ako to pôjde na novom iPade. Takže normálne si to môžeme zmenšiť obraz a ideme. Momentálne neviem, či to uvidíte, ale ako všetko to ide pekne, plynulo. Nevidím ja tu nejakým spôsobom žiadne vykresľovanie. Hej. Proste všetko to ide, čo sa mi ako páči. Ako hovorím, po grafickej stránke nevidím, že by nejak ako vykresľovalo, keď niekde idete. Keď si pozrieme, GPUčko je tu vlastne 50%. Keď pôjdeme niekde do nastavení, grafika, vidíte všetko, že grafika je vlastne medium alebo málo, FPS je 30. Takže ako sú to stredné, jak sa povie, sú to stredné nastavenia. Hra ako ide, ale je proste vidieť, že není to takto ako tak graficky pekné, hej. Takže ako, ale konkrétne je to hrateľné. Dobre, vidíme vonku z toho.
Čo sa týka, ešte môžeme pozrieť farieb, keby vás to zaujímalo. Tu by som povedal, že u Samsungu prevláda trošku viac modrej farby. Keď sa pozriem aj na tie teoreticky na tie mraky, tak sú trošku viac do modra. Tu je viac vidieť tá biela farba. Takže poďme z toho von. A teraz skúsme, či nás pustiť núka do tohto. Tak, dostali sme sa už do hry, nám to načítalo. Poďme sa pozrieť napríklad tu na nastavenia, ako to vyzerá na tom novom iPade. Takže grafika, vidíte, že máte pomaly všetko na základne default bolo high, pokiaľ sa dobre nepamätám. Takže ide to smooth, keď to dáme na ešte a už mi píše, že je to overlocked. To znamená, že už to nebude ako plynule. Takže dáme to na nastavenie na high. Máme to smooth a ešte napríklad, to som vám chcel ukázať, že keby som to dal na 60, tak už mi to píše balance. Už to nie je také, ako by to malo byť. Môžeme to zatiaľ nechať. Poďme sa pozrieť, ako vyzerá to po grafickej stránke. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá po grafickej stránke. Čo sa týka plynulosti, tam nevidím vôbec. Pozrite, ako to krásne ide. Hej, takže ako v tom ja nevidím problém. Toľko, čo sa týka krátkeho porovnávania, čo sa týka výkonu M1 čipu a poslednej generácie čipu u Android zariadení. Takisto neskôr budem skúšať, ako som povedal, Assassin's Creed Rebellion, ktorý je tiež veľmi náročný. A Divinity budem chcieť hrať exkluzivitu, ktorá je len na iOS, to je vlastne Northgard. Keď tu vidíte aj moju obľúbenú hru Final Fantasy 8, tam som tiež na to zvedavý, ako to pôjde. A tu by som chcel ešte povedať jednu vec, prečo som sa rozhodol kúpiť si tú menšiu verziu. Pretože keď ste študent alebo píšete, teoreticky vy nepotrebujete veľký tablet. Pretože keď si tablet dáte na šírku a vidíte dáte si papier, to znamená, môžete klasika písať, hej, bez problémov. Nepotrebujete mať nejaký veľký tablet. Veľký tablet by som už odporúčal skôr pre profesionálov, ako pre tých, čo robia pre fotografov alebo pre tých, čo strihajú videá a jednoducho potrebujú ten väčší displej. Tu by som chcel ešte podotknúť jednu vec a vám dať takúto informáciu. V prípade, keď si kúpite malý tablet a jednoducho môžete tento tablet prepojiť cez Thunderbolt kábel, pretože tento nový iPad má Thunderbolt 4. To znamená, zoberiete kábel, pichnete ho do monitora, ktorý podporuje Thunderbolt a není v tom problém. V prípade, keď nemáte, dajme tomu monitor, alebo máte monitor a chceli by ste ešte nejaké iné príslušenstvo pripojiť, odporúčam vám tento hub od spoločnosti OVC, ktorý podporuje Thunderbolt 4. Poďme sa v rýchlosti na neho pozrieť, aby ste videli, ako to vyzerá. Je to klasické malé zariadenie, ktoré keď sa na neho pozriete, sa mi zdá, že to je 20 na 7,5, čo je vlastne v balení. Potom tu máte Thunderbolt kábel. Vyberieme si to vonku. Thunderbolt kábel a napájací adapter. Poďme sa pozrieť na ten Thunderbolt kábel. Keď sa pozriete, to je to Thunderbolt 4. Teraz neviem vám povedať presne, ale sa mi zdá, že 2-metrový Thunderbolt kábel, štvorkový originál od Apple stojí nejakých 150 €.
Tu je asi len meter, mám taký pocit, ktorý je dodávaný k tomu, takže ušporíte nejakú tú korunku. Klasika, je tu aj adapter. Čo je zaujímavosťou tohto hubu, je, že vpredu má čítačku kariet, to je verzia 4.0, potom má klasický USB 2, potom má combo audio jack in a out, keď sa pozriete na to, a potom má Thunderbolt 4 až 90W nabíjanie. Neviem, či to uvidíte presne. Keď sa pozrieme na druhú stranu, je tu vlastne klasika na adapter na nabíjanie. Má tu 4x Thunderbolt 4x klasické LANko a 3x USB 3.2, alebo pomôžeme to povedať, že to je Thunderbolt 3. Takže v tomto prípade viete to napojiť vlastne pekne. Viete napojiť krásne tablet a nemáte s tým problém. Nemusíte kupovať teoreticky 12,9, keď máte niekde miesto, skriete to niekde za monitor a máte to vlastne multifunkčné. Určite odporúčam sa vám pozrieť na stránku tejto firmy, pretože táto firma robí aj menšie huby, prenosné huby, dokonca robí aj harddisky, ktoré sú Thunderbolt 3, to znamená, že vážne pre tých ľudí, ktorí strihajú tie videá a všetko okolo toho, alebo robia s fotkami, bude to pre nich zaujímavé. Takže čo by som ešte mohol k tomu na záver dodať? Všetko funguje, nemám problémy, čo sa týka programov, všetko idú, všetky hry idú. Viem, že napríklad dneska vyšiel aj update na Goodnotes, alebo Godnotes vyšiel, ktorý podporuje M1 čip. Je tu ešte jedna novinka, ktorú som zabudol zmieniť, to je nová kamera vpredu, ktorá podporuje center stage. Myslel som si, že funguje to len pri FaceTimeu, ale funguje to aj napríklad pri Skype. Dneska som už ako volal s rodinou, takže mal som to možnosť oskúšať, funguje to. Takže, čo by som ešte mohol k tomu dodať? V prípade, že by ste mali nejaké otázky, napíšte mi dole do komentárov. Viem, že toto video bude veľmi dlhé, pretože snažil som sa vám dať ten pohľad čo najväčší, či sa vám to oplatí kúpiť alebo sa vám to neoplatí kúpiť, pretože tento tablet je výkonný, aj ako som povedal, je limitovaný softverom, nedá sa robiť nejaké zázraky na ňom, možno v budúcnosti, keď sa to odomkne. A tá cenovka je aj tiež proste dosť veľká. Ja mám 512 verziu, ktorá stojí v prepočte nejakých 1200 eur. K tomu, keď si ešte pripočítate vlastne tú klávesnicu od Logitechu, tá je výrazne lacnejšia ako tá originálna klávesnica od Apple, tam už pôjdete nejakých 130 eur si myslím, pri malej verzii, pri väčšej verzii možno ešte viac. A k tomu, keď si ešte vlastne dokúpite, alebo keď máte Apple Pencil, tam sú ako proste ďalšie peniaze. Takže keď si to takto prepočítate, tak dostanete sa na dosť vysokú cenu, ale hovorím ako z môjho hľadiska áno, oplatí sa to a uvidíme, ako budem s tým vlastne spokojný ďalej. Čo sa týka toho ešte hubu a toho tabletu, v prípade viete to aj využiť, dajme tomu, keď ste streamer. Hej, proste môžete sa hrať, môžete streamovať priamo hry z tabletu, takže vidím aj tam nejaký ten potenciál, takže hovorím momentálne palec hore. Keď sa vám toto video páčilo, poprosím vás o odber, a v prípade napíšte mi do komentára nejaké otázky, v prípade keď tam boli nejaké nepresnosti, tiež môžete napísať, rád sa na to pozriem a odpoviem. Zatiaľ vám veľmi pekne ďakujem a ahojte.